Mimel Lučenec sa stal 5-krát po sebe majstrom futsalovej extraligy. Rozhodla o tom útornejšia výhra 5-3 na ihrisku Podpor Pohyb Košice. Celý rok sme pracovali na tom, aby sme sa stali majstrami. Dneska sa to podarilo a preto je tá radosť veľmi, veľmi krásna. Škoda toho, že to sme nemohli oslavovať pred našimi fanúšikmi a po druhýkrát sme oslavovali tu v Košiciach. Lučenec sa z titulu radoval v Košiciach, ktoré prehrali na domácom ihrisku prvýkrát v sezóne. Chceli sme tú sériu ešte preťahnuť do Lučenca, avšak nepodarilo sa nám to, ale ako kapitán môžem povedať, že som mimoriadne hrdý na celé družstvo. Ako sme sa vzomkli, ako sme hrali ako jeden tým a ukázali sme, že má to určite budúcnosť Košice. Kapitánovi Košic príliš nezlepšilo náladu ani ocenenie pre najužitočnejšieho hráča play-off. Dnešnú výhru by som vymenil za 1000 takých ocenení a nie som ten, ktorý hráč zbiera, ale samozrejme som vďačný za to, že som ju dostal. Tréner žltomodrých Richard Bačo sa po zápase snažil prísť na to, čo Košiciam chýbalo k zisku titulu. Trošku šťastia, lebo tých zápasov v Lučenci sme neboli horším mužstvom. Všetko sa to lámalo v tom druhom polčase, takisto ako dneska. A stále sa to priklonilo ku ním, hovorím, že nielen to šťastie, ale tie skúsenosti tých zahraničných hráčov. Asi to bolo to silnejšie ako to naše srdiečko a tá bojovnosť. Zápasy mali náboj nielen na ihrisku. Na lavičkách finálových súperov sedeli kolegovia z reprezentácie. Sme veľkí rivali počas zápasu, ale veľkí kamaráti pomimo zápasu. A tak by to malo byť ten šport. Asi tak by mal vyzerať, že súboji sme nepriatelia, ale hneď po súboji sme veľkí priatelia. Podpor Pohyb síce podľahol vo finále Lučencu rovnako ako minulý rok 1-3 na zápasy, v Košiciach sa tešia z napredovania klubu. Za ten rok sme vybudovali akadémiu, kde máme cez 120 detí. Vybudovala sa tu jedna obrovská komunita rodičov, detí, fanúšikov. Staviame to stále na slovenských odchovancoch, mali sme len dvoch Kostaričanov. Budujeme to, rastieme každým dňom a ideme ďalej. Verím, že udržíme káder pokope a o rok to bude zas ešte lepšie.